Čaute, neviem, či vás to akože niekedy zaujímalo, ale tak toto je môj deň. Dúfam, že ste dosť vyspeli na to, aby ste chápali, že to je stage note, ja už som vstala predtým. OK, ale to, že sa tu umývam a robím si skincare je real. Mám tu takúto vec pod očí. Tento úžasný krémik, samozrejme nič z tohto nie je sponzorované. Bohužiaľ. Umýla som si zuby, dala som si kontaktné šušovky a tu si už robím make-up, dala som si korektor, ktorý som rozblendila šetcom, tu si robím kontúry, pekne blush, linka. Tento highlighter, ktorý zmizol z predajní. Všetko si zafixujem, natočím si myhalnice, použijem ešte púder a nakoniec si dám maskaru. Znova si natočím myhalnice, prečešam si obočie a zakončujem lip linerom. Tu si upravujem vlasy, aby mali väčší objem, používam suchý šampón v prášku, zafixujem sprejom na vlasy, ešte trocha vody. Na raňajky som si dala banán, to je reálne že najlepšie jedlo na raňajky. Je to také malé, rýchle a zasíťte to. Tu nám máme prosím pekne fit transition. Wow, a tu už idem do školy. Všetko som točila v piatok. Piatky sú strašne dlhé, aj stredy, aj vlastne jediný deň, čo ma baví, je štvrtok. Bola som si kúpiť 10 a von svieti slnko, takže aspoň niečo. Zo školy vám toho moc neukážem. Som si istá, že točiť tam je proti školskému poriadku. Prišla som domov, urobila som vám video, ktoré neskutočne floplo. Asi som dostatočne neglezovala Izrael. Chcela som sa najesť, ale v chladničke som nemala nič hotové. Mám tu šalát do včera. Nejaké vajíčka, z toho asi radšej niečo urobím až večer. Nechcelo sa mi nič chystať, tak som sa rozhodla, že sa pôjdem najesť do mesta. Fit check. Rozmýšľala som, že čo si vlastne dám a reálne som skončila tam, kde vždy. A to je prosím pekne bonsai, že to bolo preplnené, ale našťastie som si našla miesto pri okne. Odtiaľ sa dobre pozerajú ľudia. Pôvodne som si chcela dať miešaný šalát, ale nakoniec som si vybrala malú kofolu a sushi. Možno ste to videli na storke na Instagrame. Ak nemáš follow, určite by si ho mal dať. Bola som si ešte kúpiť nejaké pitie a odtiaľ som šla na stanicu. Strašne pekne svietilo slnko. A neskutočne sa teším na leto. Doma som si pripravila nagetky, ja viem, že to nie je úplne najzdravšie, ale tak mi sa podarilo urobiť aj z polotovaru. Tieto sa ale podarili, pridala som k tomu vajíčko a šalát. Na pitie mám tento čaj, no a už som si len robila veci na pondelok do školy. Rada by som to nejako pekne zakončila, ale doslova ma oddrbalo pri tom, ako som robila.